chcete? Vy ste naozaj dali výpoveď. Andrej, to nemôžete. Nie po tom všetkom, čo ste dokázali. Môj syn zomrel mojou vinou. Vedel som, že má prolaps mitrálnej chlopne a ignoroval som symptómy. Čo je ti zlé? Neboj sa, to je iba cestovná horúčka. Ja... Nevedela som to. Prepáčte. Preto ste mi poverovali. A že teraz neverím ani sám sebe. Andrej, ja vám stále verím. A nie len ja, napríklad na oddelení je pacientka, ktorá chce hovoriť iba s vami. Pred 5 rokmi ste ju vyšetrovali vy. Ja vás prosím, aby ste sa so mnou vrátili a na chvíľu sa hrali na primára, aspoň kým ju vyšetríme. Ste sa splásili. Tak potom pacientka zomrie. Odkiaľ ste vedeli, kam dávam ovládač? Typla som si.